A my už u nás v štúdiu vítame aj Kaja, alebo teda Kajja sa, vítaj medzi nami, ahoj. Ahoj, čaute. Čau. Zdravím všetkých fanúšikov, celú Nitru, kraj a tak ďalej. Tak my sme si ťa zavolali dnes hlavne kvôli tomu, že ty teraz chystáš hneď niekoľko nových vecí, tak teda poďme to postupne odkrývať, aby ľudia vedeli, čo všetko máš v pláne. Dobre, no minulý týždeň som zverejnil nových 7 skladieb. Týmto chcem vlastne povedať, že ľudia si ich môžu stiahnuť zadarmo na internete. Sú označené ako Priprav sa na KIOEP, s tým, že v podstate je to také predjedlo pred môjim novým albumom. Tiež som vypustil videoklip k skladbe Čas ukáže, ktorá je na tomto EPčku, a zároveň sa v tejto chvíli dokončuje videoklip k skladbe Preč, vlastne, ktorý je tiež z tohto EPčka. Ako sa ľudia k nemu dostanú? K EP? Uh-huh. Stačí v podstate buď navštíviť sociálne siete a moju fanúšikovskú stránku, ktorá je Toto je KIO, alebo v podstate si to len vyhľadať. Ak kto s tým má problém, kľudne nech mi napíše správu, ja mu pošlem presný link. Takže sú voľne dostupné, hej? Presne. Prečo si sa rozhodol takto verejne ich akože dať zadarmo? Pretože na album sa už čaká viac ako jeden rok. No a vedel som v podstate všade, kde som prišiel, tak ma ľudia bombardovali, kedy už bude album, kedy už bude album. Stále som im odpovedal, že čo skoro, alebo skôr či neskôr. A vedel som, že v podstate ľudia sú netrpezliví, a chcel som, aby pochopili, že si tú trpezlivosť ich vážim, tak som im dal v podstate darček. Ale treba povedať, že toto nie sú veci, ktoré budú na albume. Oni sa tam vlastne nedostali, lebo tých bolo veľmi veľa, ale áno, niektoré veci sa dostali na albume. Áno. Tak ako to celé je? Tak to nahrávam v podstate stále. V podstate od minulého roka som nahral možno 50 skladieb, možno viac. Už som to prestal počítať. No a ja vlastne, keď si robím to finále, čo bude na albume, tak z tých skladieb selektujem. No a tieto skladby som vedel, že už v podstate nebudú na albume, pretože sa z dôvodov koncepčných nehodia. Mm-hmm. Čiže neznamená to, že sú nejaké nižšie kvality, ale v podstate sa nehodia k takému celkovému odkazu toho albumu, tak som sa rozhodol, že ich vypustím takto zdarma. No dobre, a kedy bude teda ten album? Už čo skoro. Snažíme sa v podstate, aby ten dátum bol na prelome jesenia a zimy tohto roku. Mm-hmm. Takže ako, fakt už čo skoro. Čo sa týka nahrávania, v podstate finišujeme. Len hovorím, takéto tieto dátumové veci okolo vydania veľmi, veľmi veľa krát alebo veľmi často nesúvisia práve iba s hudobníkom. Pretože čo sa týka štúdiového materiálu, materiál na to vydanie je, ale v podstate hovoril som tiež, že sa snažíme uistiť, aby všetko prebehlo tak, ako má, aby ľudia v podstate aj našli to CDčko v každom obchode, aby sa k tej hudbe dostali, aby to bolo dobre zreklamované, v podstate všetko, aby bolo... Proste to vyšperkovať, no. Presne tak. No ty si už hovoril aj o tej koncepcii, že nejakú koncepciu to má, niektoré skladby do nej nezapadali, niektoré teda do nej zrejme zapadajú a tie sa objavia na albume. A je to album taký, aký si ty chcel vždy mať, alebo je to také, že proste s týmto si úplne spokojný a už by si tam nič nemenil? No myslíš v tejto chvíli? V tejto fáze. No v tejto fáze nahrávania v podstate je 90% albumu hotového, s tým, že úplne som s tým spokojný a úplne som s tým stotožený, s každým slovom, s každým úderom bicích v podstate. No a ale ešte tam v podstate tých 10%, ktorých ostáva, tak ešte čakám na nahrate tých takých zlatých klincov. A budeme sa určite aj o tom rozprávať a ešte viac o albume sa dozviete, ak nás budete počúvať aj naďalej. Zdravím vás. Toto bola teda spolupráca Kajjasa s Robertom Burianom, no a práve Kajja sedí u nás v štúdiu, aj keď my by sme ho vlastne už aj nemali volať Kajjas, pretože on si zmenil meno a zmenil si meno na KIO. A teraz nám môžeš prosím ťa vysvetliť ešte raz tú zmenu, prečo to tak nastalo, pretože my sme sa o tom bavili samozrejme cez pesničku a bola tam jedna veľmi zaujímavá myšlienka, tak to skús ešte tak v krátkosti zhrnúť, prečo táto zmena mena. No, takže v prvom rade je to kvôli tomu, že by som chcel byť ešte osobnejší vo svojej tvorbe, ako som bol doteraz. A tá myšlienka bola tá tiež, že vlastne Kajja znamená kam ideš. To znamená, že v podstate z pohľadu diváka to môže byť to, že som bol niekde na ceste a že v podstate som prišiel k samému sebe. Čiže som našiel vlastne sám seba. Mm-hmm. A preto Kajjo. Presne. Inak teda aj ten album si vravel, že bude taký osobný celý. Áno, áno. Rozdiel bude to, že budem hovoriť o rôznych svojich zážitkoch,
ale to už ľudia boli zvyknutí aj na Klokočino, dajme tomu, ale budú tu aj témy, o ktorých som nehovoril. Čiže budú ľudia v šoku niekedy z teba? Že... No myslím si, že určite áno. Myslím si, že sú tam momenty, kedy v podstate ľudia budú prekvapení. Mm-hmm. Lebo hovorím naozaj, budú tam témy, o ktorých som nikdy v živote nemal žiadnu skladbu. Poďme sa tak trošku aj hudobnejšie rozprávať o tom albume. Budú to pesničky také klasické, hip-hopové, ako boli kedysi od teba, alebo to budú skôr už aj také veci s tým takým súčasným elektronickým soundom, aký sme pre chvíľou počuli v Celé dobre napríklad? Takto v prvom rade v podstate budem to ja v roku 2012. No a myslím si, že oslovím aj ľudí, ktorí majú radi moje staré veci a takisto si myslím, že oslovím aj ľudí, ktorí majú radi skladby ako Celé dobre. Čiže odpoveď je taká, že každý si tam nájde niečo svoje. Mm-hmm. S kým si robil na tomto albume? 10 producentov zatiaľ z Československa. Tí sú vlastne vo finálnom trackliste. Sú tam v podstate aj osvedčené mená, sú tam aj mladé talenty. Okrem napríklad Roba Buriana je tam z Nitry napríklad talentovaný Farky, mm-hmm. beatboxer a producent. Z Čiech sú tam El Murdo napríklad, Lukas z Prahy, potom Steam z Pezinka, na to sú vlastne ľudia zvyknutí, lebo sme mali skladby spolu Chytrák, Nasleduj ma. Mm-hmm. Kto má ešte nápad? Nechcem na nikoho zabudnúť. Grimaso tam je takisto z tých známejších, Pálio. To je vlastne talentovaný producent, ktorého som našiel vďaka remixu na Reči sa vyprávajú, chleba sa jí. Mm-hmm. On ho vyhral a naša spolupráca za tie roky stále pokračuje. Tiež ho ľudia mohli počuť na Prenášincov EP a takisto ho môžu počuť na tomto EPčku, mm-hmm. Konkrétne v skladbe Bojovník, ktorú mám s NH6-kou. Mm-hmm. Čo sa týka vlastne tých producentov, ako sa ty k ním dostaneš? Ty si ich sám pozveš, že teraz chalani, ty a ty mi spravte nejaký beat, alebo oni sa ti sami akože ozývajú a ponúkajú, že my ti niečo spravíme? Je to v podstate oba spôsoby. To je odpoveď na tvoju otázku, pretože mnohých oslovím ja, mnohí oslovia mňa. A niekedy je to v podstate vzájomné. Niekde sa stretneme v podniku alebo na koncerte, v podstate sadneme si, podáme si ruky, poviem proste baví ma tvoja tvorba, on povie baví ma tvoj rap, pošlem ti nejaké hudby, možno si niečo vybereš. A tak toto funguje. Inak čo ešte mňa úplne dostalo v rámci tohto albumu, keď som sa s tebou rozprávala, že ty si vôbec nepísal veci, že si išiel jednoducho na rovinu do hudby a ako to celé bolo, to nám prezrať. Je to v podstate technika, ktorou nahráva vo svete napríklad Jay-Z. V minulosti to bol Notorious B.I.G., čiže jeden v podstate z najrešpektovanejších reperov všetkých čas. S tým, že v podstate jedná sa o to, že si text nezapisuješ, ale robíš to priamo z hlavy. S tým, že chcel by som upozorniť, že to nie je proste freestyle, ale je to akoby ďalšia úroveň freestylu, pretože pri freestyle si tú improvizáciu nejak nezapamätáš, ale toto je ešte to, že v podstate si to aj zapamätáš. To znamená, pracujem s rýmami, konkrétne so zvukom, v podstate neklamú ma oči cez písmená, že ma lákajú k inému rýmu, ja pracujem čisto so zvukom. To znamená, že keby sa mi stane, že zabudnem text, predtým, mm-hmm. ako prídem do štúdia, no. tak ho môžem robiť na novo. A na koncerte sa ti teraz sa nebojíš trošku, že to zabudneš na koncerte trebárs, alebo tak, že... Myslíš, že keď už to bude nahraté? No. Keď už to bude nahraté, tak samozrejme sa to môže stať, ale vlastne tým počúvaním sa to dostane do pamäte úplne, mm-hmm. ešte viacej. Nemáš ty niekedy predsa len tak strach, akože keď ideš hrať na koncert a ja neviem, hráš vec, ktorú si už odrepoval na koncerte 100-krát, nestane sa ti niekedy, že zabudneš ten text, alebo nemáš z toho také obavy, keď tam vystúpiš pred tých ľudí? Ako priznám sa, že sa mi to stalo, samozrejme, stane sa mi to, alebo stalo sa mi to vždy, keď som bol nejaký moc vyčerpaný, že som niekoľko dní v kuse proste mal toho strašne veľa. Lebo v podstate aj teraz vlastne môj režim je taký, že dokončujeme videá, dokončujeme albumy, popri tom vlastne pracujem na výkonnej produkcii Lugerovho albumu. Čiže keď to bolo také hektické, tak z tej únavy a keď ten koncert už trval dlhšie ako hodinu, tak sa mi stalo, že ako mal som nejaký výpadok textu, ale
v podstate tým, že som vždycky robil aj improvizovaný rap, tak viem to premeniť na svoju výhodu. Tak toto si ja pamätám ešte, keď ty si robil freestyle, ja som počúval, keď som bol malý, keď som mal, neviem, 15 rokov, Art Attack freestyle battle, už vtedy som ťa tak začal vnímať, ale vtedy som ťa vnímal úplne iba ako takého freestyleového rapera, ktorý v živote žiadnu skladbu zatiaľ nespravil, teda aspoň taký som mal pocit. Jasne. No ale potom to už prišlo a teda ako fakt tie skladby niektoré sa mi veľmi páčia, napríklad aj pesnička Vynikajúce, tu si už teraz pustíme a potom sa ešte chvíľočku budeme rozprávať o tých tvojich plánoch do blízkej budúcnosti. Dobre, vychutnajte si tu. Toto bola teda pesnička Vynikajúce, opäť Kajdžasová spolupráca aj s Robertom Burianom, no a práve Kajdžasa, alebo teda už po novom K.I.O. máme aj v štúdiu. Počuj, aké máš ty plány do takej tej bližšej budúcnosti? Hovoril si o albume, čo ešte všetko okrem toho by si chcel spraviť? Okrem albumu? Veľa videoklipov, potom by som chcel nahrať aj mimo albumu ďalších proste x sklade, pretože v podstate reakcie, čo sú na toto EPčko, tých 7 skladeb zadarmo, čo si ľudia môžu stiahnuť, tak ma vlastne prinútili rozmýšľať nad tým, že v podstate ľudia chcú veľa skladeb od nás. Mm-hmm. Proste už v tejto chvíli viem, že keď dáme von obidva albumy, teda nielen môj, ale aj Lugerov, takže v podstate budeme ďalej zásobovať to novými a novými skladbami. Máme veľa inšpirácie, veľa toho, o čom hovoriť a ide to samé od seba. Veď si vravel, že ty máš vlastne asi 50 skladieb hotových a koľko sa ich dostane na ten album? Tak typujem, že od 15 do 20. To je to, čo tejto chvíli typujem. A ostatné čo teda? Na ďalší alebo ako? Buď ich prepracujem, alebo ich vypustím len tak ako single, alebo zdarma na stiahnutie, alebo v podstate... Neplánuj ich tak, že zašuflíkovať, vieš, a že sa nikdy neukážu svetu. Nie. Taká skladba tam nie je. Pretože hovorím, už keď idem aj do štúdia, tak v podstate téma skladby je v podstate, som s ňou stotožnený a takisto aj hudba. Čiže nenahrávam skladby, ktoré by boli odpad, podľa mňa. Mm-hmm. No a počuj, koncerty to ľudí veľmi zaujímavá, teda väčšinou, že či budeš aj v ich rodnom meste, alebo teda v meste, v ktorom bývajú, tak sa bavme hlavne teda o Nitre. Aha. Kedy sa tu plánuješ predstaviť s nejakou tou napríklad novou show k albumu, alebo ešte aj s niečím starším? Konkrétny dátum v tejto chvíli ti neviem povedať. Jedná sa o to, že nedávno sme vystupovali na Lapáši, no a nerad by som aj vystupoval, že stále, v podstate, aby sme sa ľuďom nezunovali. V podstate dátumy a takéto konkrétne detaily sa ľudia dozvedia na našich stránkach a hovorím, stále mám túžbu ľudí niečím prekvapovať a robiť niečo, čo je iné. Mm-hmm. A teraz vlastne rozmýšľame nad takým konceptom v Nitre, že by sme spravili aj zvukový z neho záznam, aj video záznam. A čiže opäť by bol nejaký iný ten koncert, niečím výnimočným? Presne tak. Každý náš koncert je iný. Neexistujú dva naše rovnaké koncepty. A potom mám ešte jeden sen, ale to neviem, či sa mi tento rok podarí. Aký? Mám taký sen, že by som chcel dať v Nitre, na námestí, na Silvestra o polnoci, s celým námestím skladbu Nitra. To je môj sen. Neviem, či sa mi podarí niektorý rok, ale ak by sa mi to podarilo, tak... To by bola paráda. Inak Retro ti už pripravil s fanúšikov napríklad tento rok tiež niečo podobné dával na javisku. Neviem, ale čo mu to zrovna podarilo. Ja si pamätám na Silvestra raz, keď sme boli a keď hral potom Luko po nás, tak išla slovenská hymna a hneď išla Nitra. On to vtedy otituloval ako nitranská hymna, takže uvidíme, možno s tým niečo môžeme vymyslieť. Tam, kde by sa to osobne páčilo, tento plán. Veď to ma priviedlo k tej myšlenke, lebo viem, že Luko keď hral na námestí, zahral to a že v podstate Nitra to ocenila a chcel by som to zažiť naživo. Tak teda uvidíme, niečo určite vymyslíme. Dúfam teda, pevne verím, že prídeš aj do Šale koncertovať, aby som si to mohol vychutnať opäť. Jasné. Tak teda dúfam, stretneme. Toto bol Kajo, my ti veľmi pekne ďakujeme. Áno, ešte. A mne tak napadlo, že vieš, keď sme sa rozprávali o tom, že si veľa freestyloval a tak, že rozlúč sa aj s našimi poslucháčmi ako čistým freestylom. Máš tu aj podmas, si to môžeš vypočuť. To je to taký pravý reperský, no. Je to, no my sme to vlastne kvôli tebe tento podmas sem dali, lebo je taký drsný, takže môžeš ísť na to. Jasné. Zdravím všetkých poslucháčov Rádia Max, verte, že to robím len a len pre vás. Nitra, zdravím všetkých, čo práve počúvajú. Počúvajte darebákov, lebo tí jediní sa posúvajú. Tak to bola paráda. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel a dúfam, že sa vidíme a počujeme aj na budúce. Maj sa, čau. Zdravím vás všetkých, ahojte.